Ahojte. V tomto druhom videu zo série Innovation Squad by som vám chcel ukázať lekciu číslo 2 a to je Hopper Race. Ja už som si spustil svoju aplikáciu a mám tu zoznam lekcií Innovation Squad. Lekcia 2 Hopper Race sa spustí týmto tlačidlom Štart, ale ešte predtým, ako ju spustíme, by som vám chcel ukázať, ako si viete pomôcť, keď angličtina nie je úplne vašou silnou stránkou. Tu nahore je link, ktorý keď otvoríme a zodpovieme túto jednoduchú otázku, kde potrebujeme napísať čísla podľa tejto nápovedy, tak sa nám otvorí webová stránka, kde sú podrobné plány lekcií z aplikácie Spike. Ak máte prehliadač, ktorý vám umožní preložiť si túto stránku, napríklad Google Chrome, môžete využiť možnosť preložiť si ju do slovenčiny a voilà, môžete pracovať s tým textom bez toho, že by ste museli vedieť po anglicky. V tomto prípade je tu podrobný plán, je tu časová dotácia, ako sa pripraviť, ako motivovať diskusiou vašich žiakov na to, čo budú robiť. Takisto je tu rozdelenie časové, čomu sa venovať, aké otázky položiť, aby ste posunuli diskusiu ďalej, krátke video a takisto sú tu aj nejaké tipy na to, ako ešte vylepšiť svojho robota. V tejto lekcii ide o to, že žiaci vytvárajú prototypy robota, ktorý sa má pohybovať a hľadajú taký prototyp, ktorý im dá najrýchlejšieho robota bez toho, aby použili kolesá pri tom. Čiže je to vlastne taký chodiaci mechanický robot. Takže tento plán lekcií je, si myslím, že veľmi dobrou pomôckou pre nás učiteľov a určite odporúčam sa s nimi bližšie zoznámiť, keď sa budete pripravovať na hodiny s vašimi žiakmi. Vrátim sa teraz do našej aplikácie a spustím si lekciu Hopper Race. Opäť je tu krátke video, ktoré si môžem pozrieť a znova návod, pomocou ktorého si svojho robota postavím a ja to teda rýchlo urobím. V tejto lekcii je našou úlohou vytváranie a skúšanie rôznych prototypov. Postavíme si jednoduchého robota s nohami a budeme hľadať možnosti, ako ho vylepšiť, aby bol čo najrýchlejší. Pri vytváraní prototypov je potrebná nielen tvorivosť a technické myslenie, ale aj trpezlivosť a vytrvalosť. Niekedy je potrebné vrátiť sa úplne na začiatok, k prvému alebo druhému kroku, a to znamená rozobrať to, čo ste posledných 20 minút úporne skladali. Je to síce bolestivé, ale často vo výsledku oveľa efektívnejšie, než len pridávať ďalšie a ďalšie riešenia na niečo, o čom viete, že vám poriadne nefunguje. Aj toto nás vie naučiť táto lekcia. Tak a už je aj hotový. Vyzerá to ako taký malý, milý chrobáčik, ktorý má, ako vidíte, hub opäť a k nemu má pripojené dva stredné motory a k tým motorom má pripojené takéto Lego Technic tyčky s gumennou koncovkou, aby sa mu nešmýkalo a každý ten motor vlastne dokáže ovládať tú nohu samostatne. Pripojené sú na porty E a F. Ja si teraz svojho robota zapnem, podržím stredné tlačidlo, zasvieti mi srdiečko, pripojím si ho k mojej aplikácii cez Connect, vyberiem si zelené tlačidlo, stlačím Bluetooth a už aj mám robota pripojeného. Vidíte tu, že máme zapojené dva motory E a F. Ja som sa snažil trafiť tú značku na tom motore tak, aby bolo vlastne na začiatku v pozícii 0, v pozícii začiatočnej a je to možné aj vidieť tu pri tej informácii o tých motoroch. Keby sa mi to podarilo úplne presne trafiť, tak by som vedel tam získať hodnotu 0. No, najbližšie sa dostávam, tam tuším na jednotku hodnotu 0.
Tak. Idem na ďalší krok a tu už mám taký krátky program, kde môžem svojho robota aj otestovať a spustiť ho. Pozrime sa bližšie na tento program. Keď sa program spustí, čiže on začne fungovať hneď ako stlačím tu na toto žlté tlačidlo, čo sa stane? Úplne prvé dva bloky urobia to, že sa mi iba nastaví v tom programe alebo pre ten hub, kde má pripojené tie dva motory, ktorými je ovládaný, čiže E a F, toto mi sedí a takisto sa tu nastaví, ako rýchlo chcem, aby sa mi pohyboval. 50% to bude pomerne rýchle. Teraz tu mám takúto sekvenciu krátku, ktorá vlastne na displeji môjho hubu zobrazí číslo 3 na 1 sekundu, číslo 2 na 1 sekundu a číslo 1 na 1 sekundu, čiže bude to také ako keby odštartovanie 3, 2, 1. No a potom už samotný pohyb je ovládaný týmto posledným blokom, ktorý vlastne hovorí, že tie dva motory sa majú hýbať iba dopredu, čiže rovnakou rýchlosťou a rovnakým smerom, aby vo výsledku sa ten robot pohyboval dopredu a má ten pohyb trvať 10 sekúnd. No toto ja zmením, pretože nechcem, aby išiel 10 sekúnd, to už by mi asi aj spadol zo stola, takže ja to zmením len na 2 sekundy tu na. Tak. A môžem to teda vyskúšať, bude to trochu hlučné, takže to spustím. 3, 2, 1 na displeji a robot ide. Tak a 2 sekundy sa pohyboval. Začal mi tu robiť taký oblúk trochu. To môže byť spôsobené aj tým, že tie motory neboli úplne presne synchronizované a je to možno aj tou jeho váhou alebo to, ako je vlastne zostrojený. Vidíte, že na začiatku máme veľmi jednoduchého robota a vlastne naša úloha je teraz zobrať tento prototyp a skúsiť ho vylepšiť, zmeniť ho tak, aby ten robot bol jednak teda spoľahlivejšie išiel dopredu a aby bol čo najrýchlejší. A tu už prichádza na rad naša tvorivosť alebo tvorivosť našich žiakov, ich schopnosť využiť dieliky, ktoré majú v krabici a zmeniť ten mechanizmus tak, aby teda dosiahli čo najlepšiu rýchlosť. Podotýkam, malo by to byť urobené bez nejakých podporných koliesok a môžeme sa ešte pozrieť tu v tejto lekcii na tieto ďalšie kroky, ktoré tu máme. Čiže ako hovorím, tu už je výzva postaviť si prototypy s novými nohami alebo postaviť pre vášho robota nové nohy. Je tu aj taký malý návod, čiže niečo, od čoho sa dá odraziť a čo už nás privádza k takému zložitejšiemu mechanizmu. A na tom ďalšom kroku tu máme vlastne taký ako keby návod, že ako si to otestovať, ako ho overiť, že či ten robot je naozaj rýchlejší pomocou tých farebných tehličiek. Môžeme si vytvoriť takú ako keby mriežku alebo taký priestor na to testovanie. A znovu tu máme taký krátky malý návod alebo nápovedu. Takisto, že môžeme meniť tú hodnotu, koľko sa má hýbať a na základe tej prejde inú vzdialenosť samozrejme. A posledné 2 kroky, už je tu súťaž, čiže ak máme viacej sád, viacej žiakov, viacej robotov, môžeme vyskúšať urobiť nejakú súťaž, koho robot sa nakoniec hýbe najrýchlejšie. A samozrejme posledný krok je také sebahodnotenie, ako sa nám darilo, čo sa nám podarilo, čo by sa dalo urobiť lepšie. Táto lekcia je niečo, k čomu sa dá podľa mňa vracať častejšie. Za ten čas, tých 45 minút, z mojej skúsenosti viem, že žiaci nestihnú až tak veľa tých prototypov overiť, ale určite by som odporúčal aj vrátiť sa s nimi k tej predchádzajúcej lekcii a rozprávať sa o tom, ako vlastne definovať ten problém, ktorý máme pred sebou a skúšať vlastne zapojiť ten dizajnový proces aj k vytváraniu týchto prototypov, aby sme vedeli, že či nám to funguje, alebo či sme vôbec na správnej ceste s tým našim dizajnom. Takže hovorím, dá sa k tejto lekcii vracať viackrát a objavovať nové a nové možnosti.
Takže toľko k lekcii 2 zo súboru Innovation Squad.